I'm Todd Sedgwick. I'm the United States ambassador here in Slovakia, and I want to welcome all of you to this face-to-face conference. And just a little bit about face-to-face, I really appreciate the great turnout here. Face-to-face is something that we sponsor at the United States Embassy, but it's not, the purpose is not to try to convey our point of view, our embassy point of view. It's really more to promote a discussion from many points of view about a variety of issues. And we welcome discussions both on the panel and in the audience from every perspective. And as you all know, of course, this topic tonight, rule of law, is one that's very important to us at the embassy. We've been very focused on this issue. We're very concerned about the development of a good rule of law regime here in Slovakia. Rule of law is a cornerstone of any modern democratic society. It's very critical to have this pillar, a strong pillar in society. And so we are involved in a diplomatic working group where we and other embassies in Bratislava are watching, interested, monitoring what's going on here in Slovakia. The topic tonight is ethical lawyers. How do you find ethical lawyers? Some people might argue that that's ethical lawyer is a contradiction. I don't agree. There are actually good lawyers, both in Slovakia and the United States. But I think, obviously, ethical development of lawyers is something that's important in education, both in the United States and in Slovakia. So with that, I'd like to turn the floor over to Pavol Žilinčík. He's the member of our staff at the embassy who is monitoring, who's directly involved and responsible for this area. He does a fantastic job. I'm sure many of you know him. He was the founder of the Via Iuris NGO here, which does fantastic, continues to do fantastic work. He started it. So we're very lucky to have him at our embassy. So with that, I'd like to introduce Paolo. Paolo, thank you for introducing the rest of the panel. Ďakujem veľmi pekne. Ja budem pokračovať po slovensky. Takže tí, čo potrebujú preklad do angličtiny, majú teraz možnosť použiť ho. Ja sa ospravedlňujem, my sme boli v Trnave teraz popoludní a ja som musel ísť pešo a bežal som, takže preto som trochu spotený, takže si to berte úplne na ľahko. A začnem teda tým, že vám chcem veľmi pekne poďakovať za to, že ste prišli. Som rád, že ten titul Wanted Ethical Lawyers našiel odozvu. A dnešný večer by sme sa teda rozprávali o tom, či je táto téma dneska na Slovensku dôležitá. Ak áno, čím? Prečo tu a teraz sa o nej bavíme? Rozprávali by sme sa o tom, či je etika právnikov niečo abstraktné, vzdialené a teoretické, alebo je to niečo dennodenné, čo mu právnici, sudcovia, politici, ktorí sú právnici, čelia na dennej báze. A bavili by sme sa o tom, čo sa robí v tejto téme a čo by sa mohlo robiť inak a lepšie. Dovolte mi predstaviť vzácnych hostí. Začnem profesorom Jamesom Moliternom z Washington and Lee Law School v Spojených štátoch. Jim Moliterno učí etiku a profesionálne zručnosti právnikov 30 rokov na rôznych vysokých školách. A posledných 7 rokov cestuje von. A z toho, aká je jeho práca úspešná, akú má odozvu v rôznych krajinách, o tom si môžete urobiť obraz aj z takého krátkeho prehľadu. V Českej republike, v Arménsku, v Španielsku, v Japonsku, v Srbsku a v Číne dizajnoval najrôznejšie kurzy etiky a právnických zručností pre právnické fakulty. V ďalších krajinách, ako je Gruzínsko, Kosovo, Thajsko či Indonézia, sa zase podieľa na tvorbe a neustálom obnovovaní etických kódexov, ktoré usmerňujú právnikov v ich profesionálnom správaní. O jeho publikačnej činnosti by sme mohli hovoriť dlho, ale ja to skrátim jednou mojou vlastnou skúsenosťou spred roka, keď som prišiel na univerzitu v Olomouci a videl som, že na jeho lekciu právnickej etiky prišlo 80 študentov v sobotu do poludnia, bez toho, že by za to dostávali nejaký kredit. Pre mňa to bol úplný šok. Veľmi sa im tá hodina páčila a takisto aj mňa, preto som veľmi rád, že ho môžem privítať u nás. Našou...
Ďalšou v poradí je Lucia Berdisová, ktorá vyštudovala právo a filozofiu na Trnavskej univerzite v Trnave a v súčasnosti pracuje na katedre ústavného práva, spolupracuje so Združením občana demokracia, má veľmi unikátnu skúsenosť, pretože bola členkou výberových komisí pre príjmanie nových sudcov a vo voľnom čase sa venuje právnej filozofii a ústavnému právu. Mám na ňu ešte jednu zatiaľ tajnú informáciu, ktorú poviem medzi druhým a tretím blokom. Treťou v poradí je Zuzka Čaputová. Momentálne pracuje ako advokátka, spolupracuje so združením Via Iuris a v rámci tejto práce sa venuje veľmi zaujímavej téme verejnej kontrole verejnej moci a osobitne disciplinárnej a etickej zodpovednosti sudcov. V rámci toho robí advokátsku prácu praktickú pre klientov, robí legislatívne návrhy, ktoré zázračne prechádzajú v parlamente niekedy. A som veľmi rád, že ju môžem u nás privítať. A hosťom z Bratskej Českej republiky je Maxim Tomoszek. Maxim pôsobí na katedre ústavného práva právnickej fakulty Palackého univerzity v Olomouci, kde učí ústavné právo, ústavné porovnávacie právo a základné práva human rights. Je vedúcim centra pre klinické právne vzdelávanie. Klinické právne vzdelávanie, rád by som, keby si potom povedal, že či poskytujete aj zdravotnú starostlivosť v rámci tej kliniky, alebo prečo klinické. A jeho ďalší balík, ktorý stojí za zmienku, je, že vyučuje predmety kurzy právnických zručností, neviem, či také niečo máme u nás na fakultách, ľudskoprávna klinika, profesná etika a pripravuje študentov, ktorí reprezentujú Palackého univerzitu na rôznych simulovaných súťažiach v pojednávaní, na medzinárodných súťažiach a takisto koordinuje činnosť študentskej právnickej poradne. Som veľmi rád, že vás môžem všetkých u nás privítať. A keď som rozmýšľal o tom, že sa budeme baviť o právnických dilemách, tak som okamžite prišiel k prvej dileme, čím začať. A začnem, vyriešil som si ju tak, že sa spýtam našich hostí jednu jednoduchú otázku. Prečo podľa nich, keďže prijali pozvanie na túto debatu, prečo je podľa nich etika právnikov dôležitá téma? Nechám chvíľu priestor, aby sa usadili vzácni hostia. Nech sa páči, poďte, poďte dopredu. Nehambite sa. Vítam veľmi vzácnych hostí. Prečo je táto téma dôležitá? Ja som si to vybavil tak jednoducho. Ak je takmer polovica členov súčasného kabinetu vlády Slovenskej republiky právnici, ak sú právnikmi prirodzene šéfka ústavného súdu, šéf najvyššieho súdu, generálny prokurátor, množstvo poslancov. Vyzerá to tak, že právnické povolania sa v zaujímavej miere podieľajú na tom, ako sa krajina riadi. A ja by som sa chcel spýtať, ako z vášho pohľadu, aj toho vysokej politiky, aj toho dennodenného rozhodovania, vy vidíte túto tému, prečo je to dôležité rozprávať sa o nej. A keďže Jim Moliterno cestoval od dnešnej polnoci rána až do teraz z Gruzínska cez Varšavu, tak mu ešte nechám chvíľu na oddych a začneme z tohto konca. Čiže by som poprosil Zuzku Čaputovú, aby nám povedala, prečo právnická etika u nás môže na Slovensku dnes rezonovať. Ďakujem pekne, dobrý večer. Ja poviem najskôr všeobecne a potom sa sústredím na sudcovskú etiku, ktorej som sa venovala v poslednom období. Všeobecne si myslím, že preto, pretože právo je mocný nástroj. A preto je dôležité, aké hodnotové zakotvenie, etickú výbavu majú tí, ktorí ten nástroj používajú, teda právnici. Právo presahuje do všetkých odvetví spoločnosti a je veľmi závislé od toho, aká tá spoločnosť je, aké má kvality, ako je tento mocný nástroj využitý, ak nie zneužitý. A to má priamy dopad aj na ten výsledok, ktorý chceme dosiahnuť. K sudcovskej etike
práve je v tlači publikácia, ktorú vydávia Iuris onedlho ohľadom sudcovskej etiky. Práve preto moje odpovede budú smerovať najmä do tejto oblasti. Prečo je sudcovská etika teraz pre Slovensko dôležitá? Podľa mňa preto, že keď sa len zameriame na jeden z mnohých symptómov súčasného stavu justície, a to je kriticky nízka miera dôveryhodnosti, tak tento samotný jav, to, že takmer 70% ľudí nedôveruje súdnictvu, teda pôvodcovia moci, občania, neveria v justíciu v takomto vysokom percente, tak tento jav je zahraničí a je to deklarované v tých etických kódexoch vnímaný ako veľmi vážne ohrozenie nezávislosti súdnictva. O nezávislosti súdnictva sa strašne veľa na Slovensku hovorí, ale v rôznych iných podobách. Pre mňa bolo toto zistenie, tento fakt veľmi, veľmi významné a veľmi zaujímavé. Čiže nie je to len nejaké vysvedčenie nepopularity, ak ľudia neveria justícii, je to veľmi významný jav, ktorý môže ohroziť nezávislosť justícii samotnej. Prečo je to tak, jednoducho súvisí s tým, že ľudia, ak neveria v súdnictvo, ak neveria v jeho férové, nezávislé fungovanie, tak sami sa dostávajú do takého psychologického kruhu závislosti v tom zmysle, že si objednávajú tú súdnu moc, podieľajú sa na jej korumpovaní, nastúpia na tú hru, zjednodušene povedané. To, ako na to v zahraničí sudcovia reagujú v prípade poklesu dôvery v justíciu, je paradoxne práve to, že si zvýšia štandardy svojho správania. To znamená, treba zmenia kódex a zvýšia si nároky na svoje správanie. Keď sa prenesieme na Slovensko, máme tu teda nízku mieru dôveryhodnosti, ktorej sa, mám pocit, neprikladá taký veľký význam. Zároveň máme zodpovednostný systém, ktorý vykazuje podľa mňa veľmi závažné nedostatky, myslím tým teraz šikanózne disciplinárne konania. A máme úplne absentujúci systém etickej profesnej zodpovednosti sudcov. Preto si myslím, že ten čas už dávno dozrel a ak nie vtedy, tak teraz určite. Ďakujem veľmi pekne. Ak môžem poprosiť, Lucia, z tvojho pohľadu, prečo etika tu, dnes, teraz, u nás? Uh-huh. Ďakujem veľmi pekne. Myslím, že tie dôvody vyplývajú z jedného základného dôvodu. A to jednoducho preto, lebo právo nie je hodnotovo neutrálne. Ani nebolo hodnotovo neutrálne. A to znamená, že keď sa aplikuje, tiež sa de facto nemôže aplikovať hodnotovo neutrálne. Čo ty myslíš hodnotovo neutrálne? Jednoducho právo, aspoň tak, ako sa to zvykne, a ja skutočne verím, že ten základný cieľ práva je ten, že sa usporiadajú vzťahy spoločnosti tak, že sa má sledovať aspoň nejaká základná úroveň spravodlivosti. A spravodlivosť už je jedna z hodnôt, ktoré sa niekedy vnímajú aj ako tie, ktoré zapadajú do, povedzme, etické hodnot, respektíve sa majú etikou realizovať. To znamená, že pri realizovaní práva sa má realizovať spravodlivosť a tá sa proste realizuje ľuďmi a keď tí ľudia majú iné záujmy, ako realizovať spravodlivosť, tak sa zároveň deformuje právo. To už je v niečom podobné, ako povedala Zuzka, že právo ožíva v rukách právnikov. A keď chce má ožiť takým spôsobom, aby naplňalo svoj cieľ, tak musia mať istú výbavu aj právnici a musia ho realizovať istým spôsobom. Ak môžem doplňujúcu otázku, ak právo ožíva v rukách právnikov, akú mieru života by sme namerali na lôžku ležiacemu slovenskému právu napríklad? No asi nejaké elektrošoky by pomohli, aby sa prebudilo, ale samozrejme tá... Jednak právo, myslím, že aj žije zároveň dôverou v neho. Jedným z faktorov, ktoré legitimizujú právo, je dôvera v právo. To znamená, právo neexistuje ako nejaký špecifický fakt, takzvaný tvrdý fakt, ale existuje ako inštitucionálny fakt. A to znamená, že keď v neho neveríte, alebo veríte, že je de facto iné ako to právo v predpisoch, tak ono neexistuje. A keď odchádza právo, tak prichádza svoja vôľa. A keď sa realizujú záujmy, ktoré sa justifikujú, odôvodňujú sa právom, de facto nie je právo, pretože zase za smerovaním, za cieľom iného záujmu sa pravidla obídu.
Čiže aby skutočne bola spoločnosť riadená právom a nie záujmami, musia mať aj právnici nejakú špecifickú výbavu, a to znamená, že skutočne budú chcieť realizovať hodnoty, ktoré sú v tom práve zakotvené. Ďakujem veľmi pekne. Maxim, je etika právnikov ako vec hodná debaty slovenským špecifikom, alebo máte podobné problémy a výzvy aj u vás v Českej republike? Dobrý večer. Já bych si dovolil říct, že profesní etika je předmětem diskuzí všude. Vidíme to i ve Spojených státech, kde si myslím, že ta úroveň, řekněme, teoretické rozpracovanosti těch problémů u jejich praktického naplňování nejvyšší na světě zřejmě, tak i tam se ty diskuze vedou a vedou se neustále. Myslím si, že proč je dobré o etice diskutovat, protože jedině tím, že o té etice budeme diskutovat, tak se posuneme někam dál. Pokud si vezmeme nějaký etický kodex a budeme ho aplikovat jako nějaký právní předpis, tak takhle se nikdy o etice nic nedozvíme, protože etika je vždycky o konkrétních rozhodnutích konkrétních lidí v konkrétních situacích. A to se nedá řešit jinak než diskuzí. Jinak já jsem chtěl o významu té profesní etiky říct to tež, co řekla Lucie, že to právo není hodnotově neutrální, a tudíž, že to, prostě to etické vnímání potřebujeme. Možná bych k tomu dodal dvě věci. Za prvé, že když právo začne být extrémně nespravedlivé, tak přestává být právem, což je velmi podstatné. A za druhé, že je to právě úkol právníků zajistit to, aby to právo bylo spravedlivé. Nejenom tak, jak je napsané v zákoně, ale i tak, jak se v každé životní situaci aplikuje. Nedávno jsem slyšel takovou věc, kdy jeden soudce v České republice komentoval své rozhodnutí a řekl, no já sice vím, že to rozhodnutí je nespravedlivé, ale takhle to říká zákon a já takhle musím rozhodnout. A já říkám sám sobě, přemýšlím o tom, jak může soudce vydat nespravedlivé rozhodnutí, když přece právo je tady od toho, aby vnášel do společnosti spravedlnost. Jak může konstatovat, neříkám s uspokojením, ale prostě uvědoměle, že vydá nespravedlivé rozhodnutí. Tak měl využít nějakých prostředků, které mu právo dává proto, aby to nespravedlivé rozhodnutí vydat nemusel. Aby skutečně v důsledku mohlo být vydáno takové rozhodnutí, které je spravedlivé. Ať už to znamená předložit věc ústavnímu soudu, nebo to řešit jiným způsobem. Myslím si, že ty možnosti tady jsou. A to se netýká jenom soudců, to se týká i každého jednotlivého advokáta. Když k němu přijde klient a chce po něm věci, které třeba tak úplně se neshodují s jeho přesvědčením, nebo které třeba pro společnost nebo pro jiné osoby nejsou tak úplně v pořádku. Myslím si, že v České republice třeba velmi intenzivní etická diskuze se vedla o tom, kam dospělo soudní vymáhání, nebo teda soudní exekutorské vymáhání některých pohledávek, kdy se zcela běžně může stát, že máte nedoplatek ve výši 10 korun a přijde soudní exekutor, který si naúčtuje veškeré své náklady, náklady advokáta a další a ve výsledku vás to stojí 10 000 korun. To si zase myslím, a dokonce některé firmy si z toho udělali velice výnosný biznis, takže skoupí po 10 korunách pohledávky, no a vydělávají pak 10 tisíce na tom, že je vymáhají. A je otázka, je tohle etický postup? Můžou se tímhle právníci živit v podstatě na utrpení druhých, kteří vlastně ani nemají na to, nebo tvičí tomu, jak slepí k houslím. To si myslím, že jsou právě ty momenty, kdy každý si musí uvědomit vlastně, že dělá nějaké etické rozhodnutí a přemýšlet o to. Ďakujem. Jim Moliterno. Čo podľa vás potrebuje niekto zmeniť? Nepotrebuje. Čo podľa teba hovorí téma právnickej etiky spoločnosti v USA, prípadne v štátoch, v ktorých si bol? Je to téma, ktorá je horúca, ktorá je dôležitá? A ak áno, tak prečo? I think that lawyer ethics and judicial ethics is a hot topic everywhere, and in particular is a hot topic in Slovakia for a very simple reason. It's a hot topic in Slovakia because the Slovak people want Slovakia to succeed. And quite simply, to have a poor system of lawyer ethics and a poor system of judicial ethics is a kind of anchor hanging around the neck of a country that's trying to succeed and do well. It produces the kind of numbers about confidence, low confidence in the justice system that seem to be present here at this time. And when there is low confidence about the justice system,
people do not behave in the most productive way. Individuals don't behave in the most productive way, as they do when they have confidence in their judiciary, when they have confidence in the law, when they have confidence in the ethics of lawyers. Not only individuals, but businesses. Businesses want to be in a place where there is confidence in the ethics and reliability of lawyers and judges. There will be investment in places where there is confidence that does not exist when there lacks confidence. I really do want to say that I am certainly the person in this entire room with the least local knowledge of Slovak conditions. I have now spent one day in September and 10 hours today so far in Slovakia. I am fascinated here. I love the place. I feel very comfortable and look forward to learning more and more. And although I have read many, many articles, and I have read the statutes about lawyer ethics, I have read the statutes about judicial ethics and the codes, so it doesn't matter that I've read a lot of those things before I got here, so I know some of the background. I clearly know least of anybody here. But I do know that in countries where I have worked, several, that are emerging, growing, maturing democracies, it makes an enormous difference to their success if they can have a justice system that the people and that businesses can depend on. And in the absence of that, it is an enormous handicap for the country to try to succeed and its people to prosper. And so why is this issue important in Slovakia right now? Because its people want to succeed, and it's hard to do so without good lawyer ethics systems and good judicial ethics systems. Ďakujem veľmi pekne. Možno jedna z tých vecí, prečo sa zdá téma etiky niektorým aj študentom práva taká akási vzdialená, je, že to znie tak akosi nekonkrétne a nehmotné. Tak poďme si ju trochu zhmotniť. A porozprávajme sa o tom, čo znamená etické alebo neetické, spravodlivé alebo nespravodlivé, hodnotové alebo bezhodnotové rozhodovanie právnikov, sudcov, politikov a aký môže byť dopad týchto rozhodnutí na iných. Porozprávajme, dajme si nejaké príklady takých konaní, s ktorými ste sa vo vašich prácach, či už akademických alebo praktických, advokátskych a iných právnických, stretli, ktoré by nám priblížili, o čo vlastne ide. Je niekto, kto by chcel začať? Maxim. Určite môžu. Na mne velice silne zapôsobil jeden príbeh. Už to je niekoľko let. A stalo sa to ve Spojených státech amerických. A jednalo sa o to, že velmi dlouho se ve Spojených státech řešila otázka postavení vězňů ve věznicích na Kubě, v Guantanámu. A řešila se otázka toho, co je to vlastně mučení, jakým způsobem s ním může nebo nemůže být zacházeno. A potom v jednom momentu americká vláda si najala velmi známého profesora mezinárodního práva, Johna Yu, který pro ně zpracoval takzvané memorandum o mučení. Ve skutečnosti to nebylo o mučení, ale bylo to o tom vydefinovat teda vlastně, co je to mučení z pohledu toho, co zakazují americké zákony. No a takovým, řekněme, zobecněným výsledkem bylo, že v podstatě dokud tam v uvozovkách mučená osoba nepřijde o nějakou důležitou tělesnou funkci, o část těla, tak se nejedná o mučení. To znamená to, že někoho jako začneme topit a než se úplně utopí, tak mu tu hlavu z té vody vytáhneme, tak to vlastně není mučení, je to úplně v pořádku a to s těmi věcmi dělat můžeme. Proč je to pro mě etická otázka? Myslím si, že právo by nikdy nemělo ospravedlnit mučení. Existuje spousta důvodů, vedla se o tom velmi dlouhá intenzivní diskuze, ale nikdy nikdo nepřišel s žádným přesvědčivým argumentem, proč bychom měli dovolit jedné lidské bytosti mučit jinou lidskou bytost. A tenhle zákaz se chápe v právu jako absolutní.
A když potom přijde nějaký právník a velmi sofistikovaně zdůvodní, že vlastně když někoho jenom trochu přimučíme, ale nezabijeme ho u toho, že to je v pořádku, myslím si, že to je jako velmi, velmi neetický postup, protože najednou z toho práva děláme něco úplně jiného. Děláme z něho legalizované bezpráví. Toto byl priam rukolapný příklad. A Zuzka, z tvojej praxe, vieš nám povedať zo pár príkladov? Ja by som povedala z mojej praxe v zmysle analytickej praxe, nie advokátskej, ak môžem. V súvislosti s tou analýzou a porovnávaním situácie na Slovensku a úpravy v zahraničí, pokúsim sa vytiahnuť zo pár veľmi konkrétnych etických dilem, ktorý slovenskí sudcovia evidentne čelili. Jedna z nich sa týka napríklad slobody prejavu sudcov. Mali sme a máme na Slovensku disciplinárne stíhaných sudcov preto, že sa vyjadrili v médiách kriticky k situácii justície, k ohrozeniu nezávislosti súdnictva. Jedno z tých konaní ešte stále trvá. Tomu sudcovi hrozí ten najprísnejší disciplinárny postih, čo znamená odvolanie z funkcie sudcu. Iný prípad bol taký, že sudca bol odsúdený za to, že napísal list prezidentovi, kde sa sťažoval na pomery v súdnictve. V druhostupňovom konaní to síce bolo zastavené, to konanie, lebo bolo späť za tý návrh, ale 2 roky tento sudca nemohol súdiť. Mohli by sme spomenúť ešte ďalšie. Čiže evidentne sudcovia na Slovensku čelia dileme, kde sú hranice vhodného vyjadrovania sa pre médiá z hľadiska spôsobov, foriem, ale aj obsahu toho, čo môžu komunikovať. Nečudujem sa, že tú dilemu majú, pretože slovenská právna úprava v tejto oblasti, či sa pozrieme na zákon alebo slovenský etický kódex sudcov, je veľmi všeobecná, veľmi nešpecifická. Keď to zase porovnáme s tým, čo mne sa zdá, že už je ako keby zastabilizované a štandardné v tých zahraničných etických kódexoch, myslím tým aj európske kódexy, bangalorské princípy, ale kanadský kódex, niektoré americké kódexy, tak zdá sa, že tá situácia už nie je takou veľkou dilemou a že to je celkom vyjasnený priestor, dokonca judikatúra Európskeho súdu pre ľudské práva. Áno, spomalím. Sudca, tak ako iný občan, môže využívať slobodu prejavu. To je prvá téza, ktorú treba povedať. Druhá vec je, že je tam apel na istú mieru zdržanlivosti, ale napríklad v niektorých politických vyjadreniach a podobne. Ale zároveň je tam konkrétna skoro až výzva v prípade, ak sudca má pocit, že je ohrozovaná nezávislosť justície, aby hovoril. Čiže ak by sme preniesli túto právnu úpravu na slovenské pomery, asi by možno by to disciplinárne stíhanie nebolo alebo vyzeralo by inak. Minimálne advokáti zastupujúci tých stíhaných sudcov by mali inú situáciu argumentačnú. A dá sa hovoriť ešte o iných príkladoch a bude priestor. Ja ti ešte tú loptičku vrátim, ale v tejto chvíli by som veľmi rád počul názor Jima Moliterna, pretože ako povedal veľvyslanec Sedgwick, jedna z priorít ambasády na Slovensku je právny štát a férové súdnictvo a jedna z najsilnejších hodnôt Spojených štátov je sloboda prejavu. Ako sa profesorovi práva Jimovi Moliternovi počúva informácia o tom, že verím, že Slovensko nie je jediná krajina, aj viem, že nie je, že sudcovia sú postihovaní za vyjadrenie ich názoru na stav justície. Freedom of speech, sloboda prejavu, férová justícia, dve veľmi pozitívne hodnoty a zrazu sa nám stretnú v bode, kedy sú tí ľudia za slobodu prejavu o justícii postihovaní. Čo ty na to? So I'll answer Pavel's question first and then I'll comment on the more general question that he put before us. The people who are in the very best position to know of flaws in the justice system are judges and lawyers. We need to be able to hear them when they speak about flaws in the justice system. They are there inside it every day in their work. And so while it is, I think, proper for lawyers and judges to be measured and be civil in their comments, and only make the comments that are critical of one another when they really believe it is necessary and important. We wouldn't want them quibbling every day with one another all the time. We would lose confidence for that. But when they reach that point, when they reach the point at which they believe deeply that they must make known
their criticisms about a justice system, theirs are the words we need to hear most. They are there every day. They see what is happening every day. And so judges and lawyers, while they should be measured in the way that they approach this topic, they must be permitted to speak about problems in the justice system. It's very important. Initially, Pavel said that we would talk about the connection between these high principles of ethics and daily life. And for me, teaching about lawyer ethics and judicial ethics, I understand the very high philosophical principles that are at play in both of these areas. And they are fascinating. They are the kind of thing that we study and love to manipulate and enjoy talking about in philosophy courses. But ethics for judges, ethics for lawyers, that's the place where those principles become alive in the day in and day out way in which lawyers and judges live their lives and do their jobs. And so there is no high principle without a way of living. And the way of living should be done with some understanding of those high principles. It's both. It's not one that is studied in the absence of the other. It had been traditional for a long time. It is no more in the U.S., but it had been traditional to study the high principles of philosophy, but not try to really apply them to the day in and day out difficulties of judges and lawyers. Now that is not the case. Now the most important teaching that happens about the ways in which ethics applies to judges and lawyers, pull those principles down into what a lawyer does in the morning when the lawyer faces some difficulty with a client or an opposing party or whatever it happens to be, and brings those principles down to judges. A predtým, než dám ľudské slovo, Zuzka, možno ešte v tvojej klenotnici prípadov z celého sveta a zo Slovenska sa nájdu jeden možno taký krátky, ktorý by si mohla spomenúť. Ja teda využijem to, čo si začal, a to je vzťah medzi sudcami a advokátmi, ďalší priestor na dilemy. Na Slovensku opäť nedotknutá pôda, neupravený priestor, aspoň neupravený špecificky. V tých všeobecných formuláciách o tom, ako by nemala byť ohrozená dôveryhodnosť v justíciu, áno, ale inak žiadna zmienka o vzťahu sudca a advokát. A uvediem jeden príklad zo Slovenska, ktorý tú dilemu umožňuje a je krásnym zobrazením. Sudca podal žalobu na ochranu dobrej povesti voči vydavateľstvu a teda namietal v tej žalobe, že bola poškodená jeho dobrá povesť a jeho česť a odborný profil a neviem čo všetko. A na podloženie týchto svojich tvrdení prizval svojich priateľov z toho okresného mesta, kde on súdil, svojich priateľov advokátov, ktorí vypovedali, že áno, bol poškodený jeho kredit tým článkom v médiách, pretože s ním odmietli chodiť ďalej na športové podujatia, na pivo a prestali mu telefonovať. Aspoň jeden z mála zdrojov vďaka práve tejto žalobe je, že toto rozhodnutie na konci tá súdkyňa sa vysporiadala aj s touto otázkou vzťahu sudca a advokát. A keďže na Slovensku ten zdroj nie je uchopiteľný, aký ten vzťah by mal mať, kde sú tie správne hranice, tak v tomto rozhodnutí, mimochodom tá žaloba bola zamietnutá, je uvedené, že sudca by nemal mať blízky priateľský vzťah s advokátom, ktorého vec vlastne pojednáva. Tie svetové kódexy idú ešte trošku ďalej, hovoria o nulovom kontakte medzi sudcom a advokátom, ktorého vec sudca rieši, pričom sa samozrejme predpokladá profesionálny vecný kontakt medzi oboma profesiami. Ďakujem. Lucia, z tvojej skúsenosti, kde v praxi sa prejavuje križovatka hodnotová právnika? Ja spomeniem asi také dve veci. Jedna z nich, možno to nie je pre niekoho ani etická dilema, ako sme sa už rozprávali. Niekto to možno prejde len tak, veď žiadna dilema nie je. Ale podľa mňa jeden z problémov je preskakovanie z jednotlivých zložiek moci do iných a späť. A to nie je jeden príklad, ani dva, ani tri, ani desať. Jednoducho problém je ten, že každá profesia alebo každý spôsob výkonu
práva v nejakej profesii so sebou má niesť nejaké uchopenie toho, čo je mojou úlohou, keď som sudca. Niečo iné je sudkyňa, niečo iné je mojou úlohou, keď som advokát, advokátka, niečo iné, keď som prokurátor, prokurátorka. Jednoducho existujú mnohé spôsoby, akým právnik sa podieľa na realizácii práva. A keď preskakuje z jednej úlohy do druhej, myslím, že veľmi často sa časť toho, čo sa od neho očakáva, povedzme v pozícii sudcu, v inej pozícii sa očakáva od neho niečo úplne iné. Hej? Keby bol legislatívcom, výkonná moc. Keď skáče späť, alebo keď sa vracia späť, jednoducho už podľa mňa musí zvažovať, a to je tá úloha. Poprvé, keď je človek v nejakej pozícii, je to niečo, čo idem robiť kompatibilné s tým, ak by som sa chcel vrátiť späť. A mne sa zdá, že veľmikrát bola táto dilema riešená iným spôsobom, ako by podľa mňa riešená mala byť. A jej výsledkom je to, že zrazu nevidíme právnika, ktorý má nejakú identitu a integritu smerom k nejakej profesii, alebo právnikov, právničky, ale ktorí vykonávajú nejakú moc, ale zrazu vidíme ľudí, ktorí vykonávajú, teda špecifickú moc, ale zrazu vidíme ľudí, ktorí majú moc ako takú. Čiže sa nám stráca trojdelenie moci a zrazu moc pôsobí ako taký jeden nejaký veľký moloch. Hej? A keď sa stráca trojdelenie moci, myslím, že sa stráca časť toho, prečo veríme alebo prečo môžeme veriť v právo. To bolo fantastické a videl som zúrivo si píšucich poznámky aj Zuzku, aj Maxa. Tak myslím, že chcú niečo doplniť? Iba krátko k tomu. Ja v zásade nemám problém s preskakovaním medzi právnickými profesiami. To, čo vnímam ako problematické, je preskakovanie medzi právnickými profesiami naprieč mocami. Čiže to odskočenie si napríklad do exekutívy a späť na návrat do súdnictva. Mám pocit, že v Čechách to už celkom, aspoň čo sa týka stáží, ústavný súd český judikoval neústavnosť stáží sudcov na ministerstve spravodlivosti. A napríklad Kanada, kanadskí sudcovia to majú jedným takým pekným pravidlom vystihnuté, že raz sudcom, navždy sudcom. Čiže ak odíde z justície do exekutívy, je to možné, ale ak chce byť znovu sudcom, musí absolvovať celý proces vlastne prijatia do toho stavu. Ale nemôže si odskočiť. To je všetko. Ďakujem. Max? Já jsem si udělal dvě takové poznámky, možná trochu obecnější a svým způsobem nás možná už nasměrují pak do té další části. První z nich je, že ta etika je velice důležitá taky z toho důvodu, že je to vlastně právo, které upravuje přímo každodenní činnost těch právníků. Čili je to vlastně takový právní předpis, který reguluje přímo nás právníky při výkonu naší profese. Proto je to extrémně důležité, jo? Jakoby, jak vlastně se máme při výkonu té profese zachovat. A druhá věc, kde jsme vlastně přišli na to, že profesní etika v České republice může být problém. To je taková docela zajímavá historka. Ty si říkal, že máme kurz právnických dovedností, no a říkali jsme si, když teda učíme právnické dovednosti, tak by asi studenti taky něco měli vědět o právních profesích. A říkali jsme si, není lepší způsob, než je poslat za někým z praxe, ať si s ním popovídají o tom, jaký to je vykonávat právní profesi. Vytvořili jsme jim několik takových modelových okruhů témat, se kterými mohou hovořit a říkali jsme si, no co v té profesi je důležité, profesní etika. Takže ať ti studenti se těch lidí, kam jdou, advokátů, soudců a tak dál, zeptají, jestli se setkali s nějakým etickým problémem a jak ho řešili. Problém jsme teda zjistili v tom momentu, kdy se studenti vrátili, odevzdali nám potom ten přepis svých rozhovorů a 99% právníků řeklo, nikdy v životě jsme se s žádným etickým problémem nesetkali. Jo, to je jako tak, až bych řekl, absurdní vlastně situace, protože v podstatě etický problém nastává v momentu, kdy se otevřou dveře kanceláře a dovnitř přijde klient. Takže jak může právník říct, nikdy v životě jsem se s etickým problémem nesetkal. Dobré, děkujem. Lucka, ty si ještě chcela dopovedať a potom můžeme dát Jima. Okay. Tá druhá vec, alebo ten druhý problém, ja myslím, že všetci poznáte, týka sa jednej advokátky, ktorá sa stala... Ak ideš k druhému, tak dajme Jimovi to komentovať. Okay. A potom... Okay. Jim, you go. And... No? OK, tak ideš. Ten druhý problém asi myslím, že je dosť známy, prebehol médiami. A znova, spôsob jeho riešenia, nehovorím, že je nesprávny, ale minimálne neboli odkomunikované všetky vrstvy toho problému. A aj
kvôli tomu, že ten problém nebol odkomunikovaný, neboli odkomunikované jednotlivé vrstvy, znova nejakým spôsobom sa stráca dôveryhodnosť profesie. Myslím, že o tom prípade sa dá hovoriť o dosť viac. Mňa ešte napadla jedna vec. Ale ktorý prípad? Lebo advokátky Mešencovej, myslím, že poznáte, ktorá sa stala agentkou a otázka bola, či človek, ktorý je agentom, neporušuje povinnosti advokáta. Najvyšší súd rozhodol, keď preskúmal rozhodnutie komory, že advokát nemôže byť agentom, keďže stráca nezávislosť. A myslím, že samozrejme sú tam aj ďalšie vrsty, o ktorých sa dá diskutovať, že či skutočne stráca nezávislosť a či skutočne môže tým, alebo nevyhnutne musí narušiť alebo porušiť záujem klienta. A myslím, že aj cez to, že toto ako keby toto prebehlo nejakou verejnosťou, reakcia verejnosti bola, ak som to správne zachytila, nejaké skôr pohoršenie, ale neprebehla taká tá nejaká hĺbšia diskusia o tom, že teda ten problém treba rozobrať a má rôzne vrstvy. Ale v pozadí toho problému je znova to, že kto som ako advokát, kto som ako sudca, kto som ako učiteľ, učiteľka práva. A myslím, že táto otázka sa jednoducho ani veľmi málo si ukladieme, keď vôbec ideme do nejakej profesie. No mňa to tiež ma to úplne nenapadlo, keď som začala pracovať na fakulte, ale samozrejme prichádzal kopec etických dilem, áno, keď študent vojde do miestnosti, človek vie, že bude problém eticky, ale proste jednoducho pripraviť tých ľudí na profesiu, toto je jedna dilema. A ešte ma napadla jedna vec, čo je podľa mňa veľmi dôležitá, a to je tých skutočne rozhodnutí napríklad o nezávislosti súdnictva, nájdeme ich viacero a zistíme, že rozhoduje sa v obdobných veciach rôzne. To znamená, že existuje rôzny štandard toho, čo je v poriadku a čo už nie je v poriadku. V jeden z dôležitých parametrov, a prečo je to o to aktuálnejšie v súčasnosti, je podľa mňa môjho názoru aj to, že jedným z parametrov posudzovania objektívnej stránky nezávislosti, teda toho, či sa človek či sa javí byť nezávislým, sudca alebo sudkyňa, je jednak to, že či dáva záruky ale nezávislosti, a druhým je to, že aká je aktuálna dôvera v súdnictvo. To znamená, že podľa mňa toto je jeden z kľúčových parametrov, ktorý sa musí vnímať pri rozhodovaní tých prípadov, že jednotnucho, ja si myslím, nemám experimenty, žiadne štatistické zisťovanie, ale že v nejakej krajine, kde je vysoká dôveryhodnosť súdnictva, je istý vzťah, povedzme, sudcu a advokáta, keby si išli sadnúť na kávu, menej vzbudzujúci pochybnosti o nestrannosti alebo nezávislosti ako u nás, keď jednoducho sme nastavení na situáciu. A toto je podľa mňa problém, atmosféra toho, že ľuďom neveríme. Jednoducho neveríme, a to znamená aj za niečím, ktoré povedzme, skutočne sa tam nič nestalo, išli na kávu, porozprávali sa o deťoch, ale jednoducho aj vzhľadom na to, že tá dôveryhodnosť je nízka, vzbudzuje niečo, námietky alebo teda také tie pochybnosti, ktoré sú určite oprávnené. A preto práve preto, že teraz je tá dôveryhodnosť nízka, musíme nejako pracovať na tom, aby sa zvýšila. A to znamená, že musíme si všetci, ktorí sú právnici a právničky, dávať viac pozor na to, čo robíme, a viac sa spýtať, prečo som tu, čo mám robiť, odkiaľ som, kam idem. Ďakujem veľmi pekne. Jim, mohol by si doplniť? So this is really great, and I'm having a great time listening to my colleagues. They each raised, in a different way, the most fundamental topic when we talk about lawyer and judicial ethics, and that is the role. Each of the players in the justice system has a different role. Lawyers have a particular role in the justice system and in society. Prosecutors have a different role in the justice system and in society. Judges have still a different role in the justice system and the society. And it is possible in countries where there has developed a very clear understanding of the differences between those roles,
It is possible for a person to go from one role to another role to another role and assume the proper identity of the role they happen to fill at a particular time. But I have also seen occasions when the switching of roles causes a fundamental misunderstanding of basic concepts in judicial ethics or lawyer ethics. So, for example, as my colleague mentioned, judicial independence. It's a perfect example. Judicial independence is very, very important, but it is sometimes misunderstood. It is sometimes understood to mean that judges should be immune from any criticism, from any charge of misconduct, from any crime charge for corruption or whatever it happens to be. But that is not what judicial independence means. Judicial independence does not shield judges in even the most independent systems in the world. It does not shield a judge from accountability for wrongful conduct. That's not what it's about. Judicial independence is about what's happening, for example, in Egypt right now. Some of you are reading the papers and watching the news, and the president has recently announced that none of his decrees may be questioned by the judiciary. Well, that's a very bold statement that the executive power always wins. We need independence of judges to be able to provide a counterbalance to that sort of statement and action. That's what judicial independence is. It's meant to keep the government from putting its thumb on the scales of justice on one side or the other, so that judges can make fair, impartial decisions based on the law, based on the facts. It is not actually, judicial independence is not actually a concept for the benefit of judges. It's for the benefit of people. It is meant to allow a justice system that can produce fair decisions for the people that come before the judiciary. And there have been times, in my experience, I have seen places in which the concept of judicial independence became misunderstood by some to be this sort of impregnable shield for judges from any sort of accountability. It's misunderstood when that happens. And it could happen from a switching of roles. It's possible. There needs to be a clearer understanding of these concepts before there can be these switching of roles that can actually be productive. Ďakujem veľmi pekne. Čas nás veľmi neúprosne tlačí, ale ja ho skúsim ešte zadržať svojim telom, aby nás tlačil menej. A pristavím sa pri jednom momente komentom a potom sa môžeme pozrieť na ten posledný blok. Spomínali ste nízku dôveru verejnosti v justíciu a ja som na Slovensku započul na túto tému fantastickú dišputu, kedy prieskumy ukazujú, že na rozdiel od európskych krajín, kde tá dôvera je vyššia v priemere, u nás na Slovensku sa pohybuje okolo 28-29% ľudí dôveruje justícii. A ja som počul seriózne myslený argument, ktorý hovoril, že to vlastne nie je až také zlé, pretože keď si zoberieme, že na súde polovica ľudí prehrá, tak to už máme 50 a v trestných veciach vlastne ešte viac prehrávajú, takže to ešte ide dole. Čiže to vlastne nie je také zlé. A ja by som sa niekedy na túto tému stretol tu ešte raz aj s kolegami, trebárs z Dánska, kde je tá dôveryhodnosť asi 78%, že koľko ľudí tam vyhráva súdy, ale tam teda nemusíme ísť teraz. Ja by som nás posunul, ak môžem, do toho posledného tretieho bloku a odštartujem ho zaujímavou zhodou náhod. Tá tajná vec, ktorú som neprezradil na Luciu Berdisovú, je, že ona raz uviedla nasledovnú vec. Myslím si, že nádej na zmenu úrovne ochrany práva a spravodlivosti aktuálne študuje alebo ešte len bude študovať na právnickej fakulte. A ja som veľa ľudí stretal teraz, ktorí sa ma pýtali, že kedy už to príde a kedy tá nádej vlastne na
to lepšie rule of law sa tu prejaví, tak vlastne Lucii názor je, že ona ešte len študuje, prípadne bude študovať na právnickej fakulte. Veľmi rád by som sa spýtal na to viac. Ale súčasne s tým, Jim Moliterno v septembri dostal veľmi zaujímavú cenu, ktorá sa volá Rebuilding Justice, čiže znovu budovanie spravodlivosti. Tento award dostal Jim Moliterno nedávno v Spojených štátoch a pri odovzdávaní ceny povedal, že študenti práva reprezentujú budúcnosť justície v každej jednej spoločnosti. Čiže myslím, že ste sa stretli na jednej lodi. A pozrime sa teda v tom poslednom bloku na to, ako vyzerá, ak sme si povedali, že problém tu máme a celkom vážny, niekedy ide o život, ako naň reagujeme? Máme vybudované mechanizmy na to, aby právnici dostali dostatočné základy rozhodovať sa v tých dilemách správne? Dostávajú tieto základy na právnických fakultách? Dostávajú ich v právnických povolaniach, v celoživotnom vzdelávaní dospelých? Ako na tom sme? Rád by som sa spýtal všetkých a ak vás môžem poprosiť, poďme stručne, aby sme sa dostali aj k otázkam publika. Kto by začal? Max. Viděl jsem tvůj pohled, že směřuje na mě, takže se toho dobrovolně v uvozovkách ujmu. Zase jenom tak několik postřehů z toho vlastně, kde jsme začali v České republice, respektive v Olomouci, s výukou profesní etiky. Teď už vlastně máme za sebou 2 roky, co se profesní etika vyučuje jako volitelný předmět. A jeden moment, který byl pro mě dost těžký a taky dost překvapivý, tak byl, když jsem teda se rozhodl, že začneme vyučovat profesní etiku, tak jsem zkoumal, kde bych se o tom mohl dozvědět něco víc. Chtěl jsem si koupit nějakou učebnici nebo nějakou knihu, kde by se někdo zabýval profesní etikou v České republice. Žádná taková kniha neexistuje. To samo o sobě si myslím, že už vypovídá o tom, jak nedostatečná vlastně je úroveň úvah. Druhá zajímavá věc. Chtěl jsem se dostat, alespoň teda k rozhodnutím kárné komise advokátní komory. To taky nejde. Jo, jsou, řekl bych, taková skoro tajná. Jakoby vycházejí někde po kouskách, třeba v bulletinu advokacie, ale že by člověk se někde na internetu podíval do nějaké databáze a jako jaká jsou ta rozhodnutí, nic takového neexistuje. Vycházela dokonce, myslím, dobu taková nějaká brožurka, ale zase byla interní v podstatě jenom pro advokáty. Takže v podstatě nějaký relevantní veřejný diskurs na tohle téma v podstatě neexistuje, což je první problém. Tudíž otázka je teda, odkud vlastně se máme odpíchnout. Druhá taková úvaha nebo postřeh, velmi často se říká, že vlastně na právnických fakultách bychom se neměli moc těmi profesně etickými věcmi zabývat, že to je otázka praxe a že to ti absolventi se naučí, že do té praxe přijdou a budou koncipovat v advokátních kancelářích. Já jsem jako asi trochu možná moc skeptický, ale myslím si, že pokud se něco stane s etickým cítěním těch studentů, až skončí fakultu a přijde do praxe, tak spíš ho ztratí, než by ho nějak extra získali v těch advokátních kancelářích. Takže si myslím, že je opravdu třeba s tím začít ještě na té právnické fakultě a tím hlavním důvodem, který mě k tomu vede, tak je, že studenti přicházejí na právnickou fakultu plní ideálu. Chtějí budovat společnost, spravedlnost. Chtějí pomáhat lidem. A velmi často na těch právnických fakultách se stane to, jak je tam to právo vyučováno trochu, jako bych řekl, neosobně a bez dostatečného zohlednění těch hodnotových prvků, tak vlastně oni zjistí, je to taková čistě technická věc, v podstatě se na to dívají takovým jako způsobem hodnotově sploštělým a ve výsledku prostě pak jako to hodnotové cítění tam chybí. Z čeho to pramení podle mě? Z pozice učitele práva je hrozně těžké vyrovnat se s tím vlastně, jakým způsobem ty etické, profesně etické hodnoty studentům, neříkám vštěpovat, ale jak je budovat. Nedá se to udělat tak, že si udělám přednášku, kde řeknu, jako musíte se chovat takhle a tohle je to, co je správný. To samozřejmě nejde a ani by to nesplnilo ten účel. Jenomže pro spoustu učitelů tohle je způsob výuky. Prostě přijdu, udělám nějakou přednášku, nějak to těm studentům řeknu, oni si to pak naučí, řeknou mi to u zkoušky a to je výsledek. A z toho si teda myslím, že to umějí. Ale profesní etika je o něčem úplně jiném. Profesní etika je o tom, že až jednou tu profesi budu vykonávat a stane se ta situace, kde já musím udělat to složité etické rozhodnutí,
Tak na prvním místě si uvědomím, že to je ta situace, kde opravdu bych měl taky vážit ty etické hodnoty a že vůbec ten problém tam nastal. Což, jak už jsem demonstroval s tím příkladem z rozhovoru v rámci kurzu právnických dovedností, řadě právníků chybí, dokonce bych řekl, že většině právníků, kteří to vykonávají v praxi, tak chybí. Či to je první věc, kterou by ti studenti si měli osvojit, naučit se identifikovat ten problém. No a pak druhá věc, my je nemůžeme naučit, jak ho mají vyřešit. To je na profesní etice nádherné a tady zase k tomu mám jednu krásnou zkušenost. Měl jsem možnost v lednu tohoto roku být na studijní cestě ve Spojených státech a navštívil jsem úžasnou hodinu profesora Filipa Gentyho na Columbia Law School, která se právě týkala profesní etiky. A na té hodině studenti hovořili o svém pohledu na některá etická dilemata a úžasné bylo, že jsem slyšel 30 různých názorů a všechny z nich byly naprosto správné. Takže v profesní etice neexistují jediné správné odpovědi. Naopak, tam se nedá najít jediná správná odpověď. To znamená, klíčové není studentům vštípit nějakou jednu konkrétní hodnotu a říct jim, jako tohle musíte udělat. Ale je podstatné vybudovat v nich to cítění a uvědomění si vlastní role, jak jsme tady o tom hovořili, čili vědět, kde já chci být v tom systému, mechanismu fungování práva. Ale ak môžeš ešte chvíľu si podrž mikrofón, ale súčasne to znamená, že môžu byť aj nesprávne odpovede. To neznamená, že všetky sú len správne. Samozrejme. Jako u niektorých môžeme žiť jednoznačne tak týmhle smerom určite ne, ale nicméně ako môžete si vybrať, jestli chcete ísť tady, tady nebo tady, ako tohle už je na vás. Je zřejmé, že prostě ten systém práva nebo mechanismus fungování práva je nastavený tak, že svým způsobem my potřebujeme taky právníky, kteří neřekl bych, že se nechovají eticky, ale kteří mají ve vztahu k vlastnímu svědomí trochu méně intenzivní prožívání těch věcí. To znamená, budou obhajovat i člověka, o kterém ví, že skutečně zavraždil tady tu malou holčičku, ale prostě ten člověk musí mít obhájce. Někdo to udělat musí, takže my potřebujeme i právníka, který tuhle tu práci udělá. A řada z nás určitě by na to neměla žaludek, ale my takového člověka v tom systému jasně potřebujeme. Dobře, rozumím, děkuji. Zuzka, doplníš? Ja začnem tým, že som absolvovala skvelú hodinu výučby etiky u vás na Olomouckej fakulte a takisto u pána profesora Moliterna. A ten zážitok je neprenosný. Bolo to naozaj zážitkové učenie a mala som pocit, že som niečo o etike vedela, ale teda po tej hodine vidím, že som mala veľké medzery. Všetkým odporúčam. Čo sa týka výučby etiky na vysokých školách, to asi doplňa ostatní. Ja sa len krátučko zmiením o tom, o tej sudcovskej stránke. Pokúšali sme sa zistiť to, ako funguje vzdelávanie v sudcovskej etike na Slovensku. Nepodarilo sa nám zistiť, že by fungovalo. Podľa mňa teda neexistuje, okrem aprílovej jednorazovej konferencie na túto tému, organizované Justičnou akadémiou Slovenska. Je to asi tým, že na jednej strane áno, etické normy nemôžu byť príliš konkrétne a presné, ale zasa istý rámec je dobrý a evidentne dokazujú to etické kódexy z celého sveta, že taká úplná že bezbrehosť a ako keby po každé a na novo hľadanie kolesa je možno až zbytočné. Čiže isté rámce je fajn, keď sú a v rámci nich musí právnik v tej ktorej profesii hľadať v konkrétnej situácii. Čiže vrátim sa späť k slovenskému súdnictvu. Na Slovensku máme teda 10-ročný, vlastne 11-ročný etický kódex, ktorý nikdy nebol menený v rozsahu zopár ustanovení, v rozsahu jednej až štvorky strany. Kvalitné kódexy sú niekoľkostranové s implementačnými pravidlami. Nemáme tu fungujúci vzdelávací systém v profesnej sudcovskej etike. Nemáme tu podporné inštitúcie typu poradné etické komisie, ktoré v zahraničí fungujú. Napríklad v Kanade sú schopní na mailovú otázku konkrétneho sudcu, dať do 24 hodín mu stanovisko. Cez e-mail sa dokážu skoordinovať a anonymizované takéto stanovisko potom publikujú, aby bolo inšpiráciou v rámci toho vzdelávania aj pre ostatných sudcov. Pričom v tých systémoch veľakrát stanovisko etickej komisie chráni toho sudcu v prípade, ak by neskôr bola tendencia kvalifikovať to správanie ako disciplinárny delikt, tak je vlastne chránený stanoviskom etickej komisie. Čiže na Slovensku takýto orgán neexistuje, sú úvahy o jeho zriadení, ale situácia je teraz takáto. Ja trochu nadviažem krátko na to, čo si hovorila, lebo to bolo jedno z najfascinujúcejších objavení v mojom plávaní témou právnickej etiky. Naozaj sú štáty, kde etický kódex končí na úrovni veľmi všeobecného sudca alebo advokát by mal byť dobrý, fajn, milý, koniec. Keď to tak veľmi parafrázujem. Sú štáty, kde okrem tohto princípu, ktorý samozrejme je platný,
ešte existuje. A to znamená, že v takej a v takej situácii toto a toto môže, pri tomto a pri tomto by si mal dať pozor, a toto v žiadnom prípade nie. Tento druhý level, táto druhá úroveň už u nás je veľmi stručná a v niektorých štátoch ešte k tomu pridávajú aj to, že ten dokument je živý, mení sa, reaguje na nové veci, reaguje na Facebook, ale zatiaľ tento pohyb som u nás nezaznamenal. Max, rýchlo? Jenom jedna rýchlá poznámka, když říkal ty možné typy, tak co mě nejvíc fascinovalo, bylo vidět návrh etického kodexu, který není formulován jako nějaká pravidla, ale jako otázky. Zachoval jsem se opravdu v téhle situace vůči klientovi správně, zachoval jsem zdání nezávislosti justice, byl jsem skutečně nestranný tímhle způsobem, protože to pak odráží tu povahu profesní etiky, která vlastně dává několik různých možných odpovědí. Lucia a Jim a potom ideme na otázky. Veľmi rýchlo asi k tej súčasnej úrovni. Mám pocit, že teda vzdelávania v profesijnej etike právnikov, právničiek, mám pocit, že tými nositeľmi sú asi konkrétni ľudia. To znamená, že aktuálne. To znamená, že keď títo ľudia z fakult odídu, ako myslím, že niektorí už teda aj odišli, a napríklad myslím, že profesorka Krsková napriek tomu, že neexistoval samostatný predmet, tak ten odkaz bol všitý do jej predmetu o právnej filozofii. A jednoducho, myslím, že aktuálne teda nositeľmi sú konkrétni ľudia, ktorí na istých hodinách, ak príde šanca, na takéto veci upozornia, alebo odkaz ide od nich taký, že jednoducho treba vnímať aj etickú rovinu. Systematicky, ak nejaké predmety boli, tak boli skôr presne na štýl, pokiaľ viem, takých tých ako neba konceptov. Jednoducho, etika je toto, právnik je toto, bez toho, aby nutili človeka k sebareflexii. A bez toho, aby človek nejako nereflektoval nad tým, keď číta, alebo keď rieši tie dilemy, tak je to samozrejme na nič. No, mňa ešte napadlo aj k úrovni znalosti etiky pri u sudcov, sudkyň. To je len maličký príklad, nehovorím, že je to úplne rozšírené, tá vzorka je relatívne malá. Ale na výberových konaniach pri otázke, čo si myslíte o sudcovskej etike, jeden uchádzač opakoval celý čas potom slovo etiketa, teda sudcovská etiketa. Tak hádam samozrejme aj obliecť talár si treba správne a sadnúť si treba správne. A ďalší na otázku, čo si myslíte, akým spôsobom by ste ako predseda súdu spolupracovali alebo podielali sa na tom, aby nejakým spôsobom boli dodržiavané základné pravidlá sudcovskej etiky. Tak jeho odpoveď bola, no ale u nás na súde sa teda nepije. Čiže znova vidíme tú plochosť toho rozmeru, teda je to o tom, či sa pije alebo či sa nepije a máme tu tam teda tú etiketu. A pri pokuse, ale vznikla fantastická dilema. Ja som sa ho spýtala, že teda bolo to výborne nahral, že u nás sa teda nepije a že skutočne sa nepije. Jeho odpoveď, no trošku. Že čo je to trošku? 1 deco, 2 deci, 3 deci, a onže, tak 1, no možno aj 2. Samozrejme, to išlo do absurdnosti. A bolo to milé zároveň, ale že je to jednoducho vnímané aj tým stavom tak veľmi, veľmi plocho. Čiže asi ten len k tomu, ako zmeniť a prečo myslím, že nádej je aktuálne študuje, alebo ešte len bude študovať, že jednoducho nedajú sa urobiť veci alebo dlhodobo sa udržať, ak sú ich nositeľmi ľudia. Tým nositeľom musí byť systém, čiže vo vzdelávaní to musí byť inkorporované ako nejaká dlhodobá vec, musí sa nejakým spôsobom odovzdávať tá fakľa alebo tá štafeta. A v tom zmysle aj ten, kto je aktuálne vzdelávaný alebo bude vzdelávaný, musí mať vytvorenú nejakú pôdu na to, aby riadenie sa etickými pravidlami bola aspoň dlhodobá výhoda. Lebo z krátkodobého hľadiska je to samozrejme nevýhoda. Jednoducho, keď máte nejaké zábrany, tak si robíte na trhu nevýhodu.
a musí byť aspoň nejakým spôsobom vidno, že z dlhodobého hľadiska to výhoda je. A potom sa myslím, že veci zmenia. Ďakujem nádherne. Jim, prosím ťa, povedz všetko, čo chceš povedať a k tomu ešte pridaj nejakú nádej. Yes, I actually have to respond to this most recent comment about drinking. I wouldn't discount the possibility that it can be useful as well. I actually won't tell you the long story because we don't have the time for it, but there is now a lawyer ethics course at a law school in Serbia where I worked with local faculty that only happened because we shared more than one shot of Slivovitz together as we discussed and figured out the way to make it work. So I wouldn't discount the possibility that it might actually produce good. My concept of how things can change and whether they can change and how to make them change is simply to say lawyer ethics and judicial ethics systems and conditions can improve anywhere. The comments that were made about the advisory opinion possibility where a lawyer or a judge can actually call in or write in to an authority and ask about the propriety of action they're considering. They're not sure. They want to know, is this proper for me to do or not proper for me to do? It is a system that is very, very useful, and I'm very happy to say that I'm arriving here today after my 9th trip to Georgia, Republic of Georgia, where the people I've been working with there are about to start that very system in Republic of Georgia. There are days, literally days away from getting that up and running, and something we've been working on together there for a couple of years. So it can happen anywhere. If you have the right people who want to make change and want things to be better, it can happen. It only happened in the United States, I want to be clear, because of an ethical disaster. And so I encourage you to take advantage of ethical disasters. If they happen, that is a moment for reform. It is a moment when you can step into the breach of trouble in society and make it happen. We had this little, you know, trouble called the Watergate controversy in the early 1970s. Some of you may have heard a bit about. And because most, not all, but most of the wrongdoers in that episode were lawyers, the legal profession itself was enormously embarrassed. And it sought to kind of save face for itself. And I don't even ascribe good motives to the legal profession after that. I think they were ill-motivated. But what occurred was that we had a requirement adopted that every law student at every American law school must take a course in legal ethics. They cannot graduate without it. We also established a requirement that every person who wanted to become a lawyer as part of the examination, the bar examination, must answer a series of questions about the lawyer ethics rules. Those were two enormous advances for us. So now every law student takes a course in lawyer ethics, and every law student must demonstrate their knowledge of the rules before they can become a lawyer. That did not suddenly make everyone good, right? But it did serve to educate, and whenever there is improvement in lawyer ethics and judicial ethics, it proceeds on two fronts. It starts in the law schools, the law faculties. You train the future builders of justice there. And it at the same time must work to improve the systems for disciplining lawyers, for disciplining judges in proper cases. Not disciplining lawyers or disciplining judges as some form of political revenge or that sort of thing. I don't mean that. I mean good, legitimate systems for reviewing complaints about lawyer ethics and reviewing complaints about judicial ethics and taking the acts that are called for under those circumstances. Law schools
and systems. And if you could move together on those two fronts at the same time, you have the best chance to succeed. Ďakujem, fantastické. Teraz by som otvoril priestor na otázky z publika. Viem, že naši panelisti určite by ešte radi komentovali, ale keďže sú to veľmi šikovní právnici, tak viem, že svoje ďalšie komenty dokážu schovať aj do prípadných otázok. A predtým, než prejdem k tým otázkam, máme tu niekoho, kto študuje aktuálne na právnickej fakulte? Nech zdvihne ruku, ak tu je niekto študent. Ja som strašne potešený, tým pádom máme nádej. Ďakujem veľmi pekne. Čiže akékoľvek otázky máte, poprosím vás, zdvihnite ruku. My vám musíme dať mikrofón, pretože tá otázka musí byť preložená a máme tu prvú, nech sa páči. A potom druhú. Dobrý deň, ja mám takú možno, že viac teoretickú, mení sa Slovenska týkajúcu otázku. Ak príjmeme premisu, že teda právna etika vychádza zo spravodlivosti a spravodlivosť je do istej miery zakorenená v kultúre a v náboženstve a zároveň príjmeme tú premisu, že tá etika nie je teda hodnotovo neutrálna a v posledných 10 ročiach máme teda štáty, konkrétne štáty, kde sa začínajú preskupovať pomery náboženstiev a kultúr, či teda môžeme povedať, že v takýchto krajinách je možné nájsť nejakú univerzálnu etiku a či by takéto preskupovania, prenikanie nových náboženstiev a kultúr mali nejakým spôsobom byť reflektované v revolúcii alebo evolúcii právnej etiky takéhoto štátu. Ďakujem. To je veľmi, veľmi hlboká otázka, by som povedal, nad ktorou by som kľudne nechal chvíľu našich panelistov aj porozmýšľať, lebo predpokladám, že si zaslúži odpoveď, ktorá je premyslená. Ak dovolíte, ešte by som zobral jednu alebo dve otázky a potom by sme ich zodpovedali v jednom balíku. Nech sa páči. Keď máte mikrofón a potom pán vzadu. Martin Tovan, ja by som sa rád spýtal, sme hovorili o tých hraniciach vzťahu medzi sudcom a advokátom, respektíve advokátkou. To isté vo vzťahu sudca-prokurátor, že aká je prax v zahraničí, ako by to malo byť podľa vás? Ďakujem. Vzťah sudca-prokurátor, dobre, ďakujem. A keďže máme tam ešte jednu otázku, tak ju dajme. Ja by som sa rád spýtal na kontradikciu medzi spravodlivosťou a zákonom v kontinentálnom práve. Domnievam sa, že na to tu v súčasnosti narážame. Verejnosť hodnotí právnikov, sudcov, prokurátorov ako etických a neetických podľa toho, ako vidia ich rozhodnutia. Chcem sa spýtať, či nemôže byť jeden z problémov v tom, že verejnosť má samozrejme nejaký pojem spravodlivosti, vzhľadom k tomu, že sa tu ale legislatíva vyvíja veľmi rýchlo a burlivo, nestíha to verejnosť sledovať, ten vývoj tej legislatívy. A potom vlastne sa dostávame do stavu, že hoci súdy, prokuratúra a iné štátne orgány rozhodujú úplne zákonne, sú ich rozhodnutia brané ako nespravodlivé a automaticky je týmto ľuďom dávaný prívlastok neetických ľudí. Otázka je teda, že či za to skutočne môžu tí ľudia, ktorí prijímajú tieto rozhodnutia, pretože sme v kontinentálnom právnom systéme, kde platí základná zásada, že právo je spravodlivé. Nemá tu takú možnosť jednoducho ten konkrétny rozhodujúci človek dávať tej veci spravodlivosť, ale musí ísť podľa zákona. Dobre, ďakujem. Tieto tri otázky, ktoré som si poznamenal, by vydali za samostatnú jednu takúto skvelú reláciu, ale dúfam, že sa dokážeme dotknúť v našich odpovediach každej z nich. Posledná bola o napätí medzi spravodlivosťou a zákonom, predposledná bola sudca a prokurátor, a prvá bola o hodnotovom, náboženskom, kultúrnom ukotvení spravodlivosti a reflexii toho stavu, ktorý je na tieto pohyby. Začníme tou prvou, hoci je veľmi náročná. Kto by sa dokázal k nej vyjadriť? Max? Ja si myslím, že jenom taková opravdu
vytknutá před závorku, taková spíš filozofická nebo terminologická záležitost. Tady se totiž ukazuje takový problém nebo střet. My tady hovoříme o profesní etice, ale myslím si, že taky bychom od toho měli oddělit právní etiku, protože to jsou, řekl bych, dvě trochu různé věci. Jenom trošku vysvětlím. Pod právní etikou rozumím to, jestli je právo spravedlivé. Ale profesní etika, to jsou primárně pravidla, která regulují v případě advokáta, vztah mezi advokátem a klientem. A v podstatě vůbec tady není podstatné pro tu otázku profesní etiky, jestli právo je spravedlivé v nějakém pohledu. Čili to jsou dvě trochu jiné věci a myslím si, že ty otázky jakoby směřují trošičku jakoby k zmixování tady těchto dvou věcí. To je třeba oddělit. A pokud skutečně budeme je oddělovat, tak můžeme říct právní etika, to znamená otázka, jestli právo je morální, jestli je spravedlivé. To asi můžeme v každém státě vidět trochu jinak. Určitě budeme mít jiný pohled na umělé přerušení těhotenství v České republice a v Polsku, protože to odpovídá odlišným historickým kulturním souvislostem. Na druhou stranu, co se týká profesní etiky, vztah mezi advokátem a klientem třeba, tam si myslím, že vůbec jako kulturní, náboženské otázky v podstatě nehrají roli, protože je to věc, která by měla všude fungovat stejně. Prostě musíme chránit toho klienta jako slabší stranu ve vztahu advokát-klient, protože ten klient není schopen posoudit, jak dobře ten advokát dělá svoji práci. Musí to za něho udělat někdo jiný to musí zajistit. A to je advokátní komora prostřednictvím těchto pravidel. Jo? A to je význam profesní etiky. Takže to je jenom před závorku, a jinak si myslím, že asi nejvíc tomu bude mít co říct Lucie. Skúsme. Bodaj by si mal pravdu. Pre mňa inak tá otázka nie sú tie dve sféry úplne oddelené, a to preto, že zároveň sudca nejakým spôsobom sa podieľa na realizácii práva lomitko spravodlivosti. A môžu nastať situácie, kedy, ako sme spomínali, vydá rozhodnutie, o ktorom si myslí, že nie je spravodlivé, hoci v zásade je v súčasnosti dosť veľa spôsobov, ako sa vyhnúť tomu, aby človek musel vydať rozhodnutie, ktoré je zákonné, ale zároveň nespravodlivé. Ale vzniká tam podľa mňa tá dilema minimálne v tom zmysle, že ak svoju pozíciu alebo svoju profesiu vnímam tak, že sa podieľam na ochrane spravodlivosti, v momente, keď mám rozhodnúť podľa zákona, ktorý je nespravodlivý, v nejakej skutočne vysokej rovine, neviem rozhodnúť inak, prostriedky mi to nedovolujú iné, tak v tom momente som v dileme, ostávam vo funkcii alebo sa aj vzdávam. Hej? A mne príde, že pri tej, ak skutočne človek má internalizovanú tú úlohu, že ja som tu na to, aby som bránil spravodlivosť, tak sa zrejme teda tej funkcie vzdá. A potom sú samozrejme, lebo toto je zjednodušené, rôzne odtienky. Do toho prichádzajú ďalšie premisy, s ktorými treba rátať. To znamená, že dobre, na moje miesto môže prísť niekto iný, kto toto vôbec zvažovať nebude. A napríklad nebude vôbec mediovať medzi zákonnosťou a spravodlivosťou. Čiže tá úvaha je širšia. Ale v niečom určite aj tá úroveň ako keby spravodlivosti zákona vplýva potom na to, ako jednotliví ľudia prežívajú svoju rolu pri ochrane toho zákona a spravodlivosti. K vplyvu náboženstva a kultúry myslím, že nejakým spôsobom určite vplýva, a to minimálne na to, čo je to nezávislosť, alebo kto je ten, kto má o nás rozhodovať. To znamená, že nájdete krajiny, kde ten, kto je nezávislý, to je ten, kto príde od niekiaľ inokadiaľ. On nie je jeden z nás. On má svoju autoritu aj preto, že funguje ako keby niekde mimo tej komunity. Príde a nezávislo povie. My ho vlastne ani nepoznáme. Hej? A to je tá vízia, povedzme, fungovania sudcu, ako keby mimo trocha tej komunity, aby mohol prísť, neboli tam viditeľné spojenia, prísť a rozhodnúť. Myslím, že toto má tiež kultúrne pozadie konkrétnych udalostí. Potom máte zase inú víziu sudcu alebo sudkyne, a to je taký, ktorý žije, ktorý má autoritu nie preto, že prichádza z mimo z komunity, nemá s nikým vzťahy, ale preto, lebo je to jeden z nás, my ho poznáme, my vieme, ako sa správa a má dostatočnú autoritu. To znamená, že v tom inom zase ten človek funguje ako keby v centre aj tej komunity, a práve cez to fungovanie v centre tiež získava autoritu.
A tieto veci si myslím, že sú aj kultúrne podmienené. A nejakým spôsobom v niektorých asi možno aj nábožensky. Ak by si k druhej otázke ešte počkala, lebo Zuzka a Jim by okomentovali ešte tú prvú, ak tomu dobre rozumiem. Zuzka will start. Zuzka. Ja mám pocit, že miešame prvú a tretiu dohromady, ak som to správne porozumela, že sa vlastne už sme aj začerujú do tej tretej otázky. Skúsim čo najstručnejšie k tej prvej. Ja som si ju zase stiahla na tie etické kódexy alebo na profesijnú etiku sudcov. Tak ako poznám viaceré úpravy tých kódexov, nemyslím si, že v skorej dobe hrozí, že prenikanie náboženstiev a kultúr ovplyvní znenie tých kódexov. Myslím si, že nie preto, že sa to týka profesnej etiky a týka sa to princípov nezávislého, nestranného, spravodlivého výkonu tej profesie. To, čo ale zároveň poprie tak trošku to, čo som teraz povedala, je, že je tam veľký tlak v dobrých kódexoch, tlak alebo veľká pobídka, ma napadá české slovo, neslovenské, na to, aby sa sudcovia správali tolerantne. A tolerantne až do takých detailov, napríklad v súvislosti s pestrosťou kultúrnou alebo náboženskou, akým spôsobom majú vystupovať na pojednávaní. A napadá ma, že v Kanade bola konkrétna zmena kódexu podmienená práve nejakým etnikom, nejakou skupinou, ktorá pribudla alebo ktorá sa tam sformovala a malo to vplyv na úpravu etického kódexu, na správanie alebo na výzvu voči sudcom, aby tolerovali inakosť voči tejto skupine. A veľmi krátučko iba k tomu, že spravodlivosť a zákonnosť. Napadla ma tam jedna vec, ale je to tiež na asi dlhšiu debatu, ale myslím si, že tá dilema medzi tým, že spravodlivé a zákonné, je o tom, že dobrá právna norma, ja to rada hovorím, lebo sa mi páči ten princíp, má byť všeobecná a hodnotovo zakotvená. Ak je všeobecná a hodnotovo zakotvená, potom má sudca, alebo ktokoľvek tú právnu normu aplikuje, možnosť ju aplikovať spôsobom, ktorý bude spravodlivý. Napríklad by sa nemali stať situácie, ktoré ste spomínali vy, že rozhodol som zákonne, ale nespravodlivo a podobne. To je všetko. A čo keď taká tá norma nie je? No, potom sme konfrontovaní s tým, čo je na Slovensku napríklad. Myslím, že sme taký, že ten systém je tak prebujnelý, až je kontraproduktívny, až smeruje ako keby proti spravodlivosti samotnej. Nie vždy a nie vo všetkom samozrejme, ale ja myslím, že tá snaha postihnúť všetko a všetkým a najmä slovne to vyjadriť a zachytiť každú životnú situáciu je, toto sa, asi je to nevyhnutnosť možno na nejakej ceste, ale veľakrát sa to obracia proti nám. Možno len také faktické doplnenie predtým, než dám slovo Jimovi, aby reagoval na druhú otázku. V niektorých prípadoch, keď má sudca pocit, že má rozhodovať podľa zákona, ktorý je treba v rozpore s dôležitými ústavnými princípmi, môže sa obrátiť predtým, nemusí sa v úvodzovkách vyhovárať na to, že bohužiaľ ja s tým nemôžem nič urobiť, ale má priestor u nás na to, aby posunul ten zákon na posúdenie ústavnému súdu a ten zhodnotil aj jeho rozmer spravodlivosti. Otázka je, či sa to dostatočne využíva. Ale ja sa veľmi teším na Jimov komentár k otázke vzťahu sudca a prokurátor. Či už to zhodnotí zo strany Spojených štátov alebo iných krajín. The gentleman asked about the relationships between judges and lawyers abroad. And judges and lawyers are human beings. They have friends, they have, they belong to the same church, they belong to, you know, a similar club or things like that. And so I tend to view the judge's role as not entirely separate from the community, as if they have no contact with anyone, social contact with anyone outside of their judge's role. But I rather have judges who are part of their community, who have a sense of what's happening in their community. And so my inclination is to prefer to allow judges and lawyers and others, right? They don't have to only be lawyers that are friends of judges, but judges to be part of their community and have social relationships with people. I think it is then important to understand the principle of the limitation of those relationships. It's not a bad thing that they may be in the same church or they may be in some, you know, same community group or something like that.
it's not a bad thing that lawyers and judges are in those places. And I actually think about the case that Pavel mentioned of the judge who had a Facebook friend who was a lawyer. I think the authorities that decided that that was inappropriate don't understand technology. They don't understand social networking. They don't understand that Facebook friends are not friends. They are acquaintances. They are, you know, for some people in this room, probably have 1,000 Facebook friends, and they are not people for whom you would be corrupt. You know, you would not kind of change your judicial decision for all of those people who happen to be, you know, have their pictures on your Facebook page. So what we need to do is understand what relationships are acceptable and what are not. And that's where we get back to concepts about impartiality and things of that nature, and understand that judges should be allowed to have relationships with people in their community, including lawyers, except when those relationships threaten the impartiality of the judge in making decisions. I do work with judges in Indonesia, and someone had told them that it was improper for any person to give them a gift if that person could ever be in their court. And that's close to the truth in the U.S., that it's inappropriate. But the judges explained to me that they might be a judge in a relatively small village, and that they are a respected person in their community. They are a kind of authority in their community, and that people in the village might give them a chicken or a bag of rice as a sort of, you know, respect for them. And it might even turn out that one of those people would then be in their court at some time. And they were upset that they thought they couldn't be part of their community and accept the chicken. And I said to them, will the gift of a chicken cause you to change your decision or be less fair in making decisions in your court? And they said, of course not. This is just how our culture and our community works. And I said, then you should accept the chicken. And I said, what we need to talk about is what gift would cause you to be affected by it. That's the gift. That's the relationship that we prohibit. It's not every relationship. It's not every gift. It's the one that causes either the judge to actually be less impartial or causes the public to question whether that judge is really being impartial. Either one of those things crosses the line for the gift, the relationship, whatever it happens to be. Lucia chce komentovať, a ak by niekto ešte, Zuzka, aj k prokurátorom, alebo? Výborne. Takže nech sa páči, Lucia a potom Zuzana. Možno ešte len dvoma vetičkami. Ja som nad tým rozmýšľala, ako to vyznelo. Ohľadom tej spravodlivosti, toho pnutia spravodlivosti a zákona. Je to obrovská otázka, určite. Asi ako nejaký princíp, ja si nemyslím, že existuje nejaká jedna večná spravodlivosť, ktorej každý môže čerpať, a teraz vieme, že proste ten sudca z nej čerpal alebo nečerpal. Ale myslím si, že sudcovia by mali vyčítavať spravodlivostné predstavy zákonodárcu, minimálne na úrovni ústavy, a potom ich porovnať s tými zákonnými, vyčítavať ich, vedieť ich vyčítať z textu a dávať si pozor na to, kedy včítavajú oni svoje vlastné predstavy do textu. Hej. A myslím, že toto je veľmi ťažké a na ďalšiu diskusiu. Ďakujem veľmi pekne. Technická? V podstate jenom rozšířím tady tu úvahu. V podstate ta diskuze je o pozitivizmu a přirozeném právu a v podstate se dá zhrnout třeba do diskuze mezi Hartem, Dvorkinem, potom třeba pohled Alexiho. Jako existuje k tomu obrovské množství literatury a ten názor není jednoznačný. Já si dovolím to dilema tady tohle se trošku ukázat na jednoduchém příkladu, že prostě někdy těžké tu spravedlnost najít. Představte si situaci, že někdo si omylem, vůbec ne úmyslně, postaví dům tak, že zasahuje 10 cm na pozemek někoho jiného. A teď je otázka, soudní řízení, oni se nějakým způsobem nedohodnou. Jak má soud rozhodnout v tomhle případě? Má nařídit tomu člověku, který tam postavil ten dům, aby ho zboural, anebo má nařídit tomu vlastníkovi toho vedlejšího pozemku, aby mu ten svůj kousek odprodal? Co z toho je spravedlivé?
Když řekneme, musíte ten dům zbourat, tak v tomhle případě je to strašně nespravedlivé. Ono toho investoval tolik peněz a ten výsledek je strašně neefektivní. Na druhou stranu, když řekneme, musíte ten pozemek odprodat, no tak pak si všichni budou stavět domeček o 10 cm na pozemku někoho jiného a takhle si prostě zaberou tady to krásné místo, tenhle krásný výhled. Takže co z toho je spravedlivé? Jo, kde je ta spravedlnost? Je to ta krátkodobá v tomhle momentu nebo je to ta dlouhodobá pro celou společnost? Někdy je opravdu těžké to identifikovat a samozřejmě ten člověk, který mu ten soud nařídí zbourat ten dům, tak bude říkat, to je nespravedlivé. A je to jeho legitimní pohled a je otázka, jakoby, jestli vůbec jsme schopni objektivně říct, jako tohle je spravedlnost. Jo? Co z toho? Ďakujem. Zuzka? Krátko k tým prokurátorom. Iba by som nadviazala na pána Moliterna v tej veci, keď hovoril o tom, že sudca vlastne má byť súčasťou komunity napríklad, tak existuje na to v tých kódexoch, viaceré to prevzali potom, vyjadrenie, že sudca nemá byť zavretý v slonovinovej veži. Čím sa chce povedať práve to, že má byť súčasťou, aktívnou súčasťou spoločnosti. Na druhej strane isté limity v kontakte s advokátmi a s prokurátormi. V zásade to, čo som povedala, to, čo som povedala o limitoch vzťahu s advokátmi, platí vo všeobecnosti aj na prokurátorov. Je to väčšinou v tej istej skupine. A zároveň, okrem teda toho, že nemá nebyť v kontakte s tými, ktorými môžu vystupovať na súde ako strana alebo zástupca strany, tak sú tam aj potom ďalšie úvahy a to je taká nedojasnená oblasť na hľadanie sudcov v konkrétnom prípade, či nahlásiť profesné zlyhania tej ktorej komore, či už prokurátori alebo advokáti a podobne. Dobre, ja som sa práve dozvedel, že čas nado mnou vyhráva, takže máme tu priestor na možno poslednú jednu až dve otázky. Má niekto záujem? Zuzka? Ešte niekto? Andrej, výborne. Čiže posledné dve otázky, nech sa páči. Zuzana, môžeš začať. Ja som chcela dva stručné komentáre. Jeden, že podľa mňa jeden z limitov etiky u nás je nedostatok hanby. To ako komentár na to, čo ste vypovedali. Ešte som chcela dodať, že podľa mňa to, čo pobúrilo verejnosť v prípade pani advokátky Mešencovej, podľa mňa nebolo to, že ona by ohrozila svoju nezávislosť voči klientovi, ale ona de facto nahlásila korupciu, o ktorú sa pokúšal jej kolega, čiže iný advokát. A ja si myslím, že to je už trochu iná otázka, ktorá nezasahuje do nezávislosti toho advokáta voči klientovi, čo by mala byť jeho povinnosť. A dve otázky na vás, pán Moliterno. Mňa veľmi zaujíma, čo si myslíte o dôsledkoch neetického konania, aké by mali byť dôsledky neetického konania a mierim na to, že určité krajiny včleňujú etické kódexy priamo do zákona a to neetické konanie môže cez rôzne disciplinárne stíhania viesť potom napríklad aj k stráte funkcie. Čiže chcela by som sa spýtať, či považujete takéto tvrdé uplatňovanie etických kódexov za správne alebo nie. A moja druhá otázka, veľmi by ma zaujímalo, či je etika, ja vnímam etiku ako mäkký nástroj, pretože náhľad spoločnosti na etiku sa naozaj mení mnohokrát v čase a vnímam ju ako mäkký nástroj, preto ma zaujíma, či si myslíte, že je liekom na všetky prostredia a všetky problémy v prostrediach, alebo či by v určitých prostrediach nemala byť sprevádzaná aj inými dôležitejšími nástrojmi. A mienim na to, že bola som na Slovensku účastníkom mnohých disciplinárnych konaní, kde nielen, že nezáležalo na etike, ale tam nezáležalo ani na faktoch a na zákonoch. To rozhodovanie disciplinárnych súdov bolo ako keby vopred dané, vopred objednané mocou. A často ja mám pocit, že na Slovensku právo nie je nástrojom na dosahovanie spravodlivosti alebo vymožiteľnosť zákona, ale je to mocenský nástroj, ktorý slúži na dosahovanie konkrétnych záujmov. A v tom prostredí, kedy je súdnictvo napríklad ovládnuté mocou a ovládnuté záujmami, stačí etika? Alebo je etika liekom na takomto prostredí? Alebo by mala byť sprevádzaná aj inými nástrojmi? Výborné. A ešte nedávajme otázku ďalej, Andrej, lebo toto bola veľmi jednoduchá, jasná otázka na konkrétneho hostia. Takže, Jim, ak môžeš, prosím ťa, odpoveď na otázku. Sure. Thanks. I mean, it's an excellent question. In technical terms, you asked what are the possible sanctions for a finding of an ethical conduct. For a lawyer, the findings typically in jurisdictions that have legitimate
sound processes for applying that control. They range everything from a warning to the lawyer to a reprimand, a letter of reprimand, or a published reprimand to the lawyer to a fixed period suspension of the license of the lawyer. So say 1 month or 6 months or 1 year, depending on the gravity of the breach of ethics, that lawyer cannot be a lawyer for that period of time. It's a devastating result because you have to lose all your clients that you have at that moment. They have to leave you. To finally taking away the law license permanently from a lawyer. So the gravity of the misconduct and I think the remorse and the understanding of wrongdoing and things like that come into play as well, but it's that kind of range. It's similar with judges in systems that have good, legitimate disciplinary systems for judges. And so the range goes to the top, which is the removal from office. You lose your judgeship. I know many cases of, I mean, not as if it happens every day, but I know of many cases of U.S. judges losing their judgeship, and they have to walk away from it, and it's over for them because of the misconduct that they engaged in. Now, it's also true that you asked if that's sort of the cure-all, of is it the only tool or something like that, and of course not. There's nothing that is the only tool for encouraging good and proper behavior and developing a positive understanding of the system of justice by the public and all the rest. Disciplinary systems are an important part of it, but nothing is the only part of it. And so so it's true, for example, there are occasional lawyers and judges in the U.S. and elsewhere that I'm familiar with who are charged with crimes. You know, when they accept a bribe, it is not only a breach of ethics that can produce the sanctions of the ethics and disciplinary body, but it is also a crime, and I don't know of any place that there is no statute against accepting a bribe by a judge. So it can be punishable by imprisonment and on and on. So there is a range of controls in very good systems. The range of controls includes the disciplinary system, includes criminal sanctions, includes a kind of public approbation, that includes many different tools, I think was the word you said, for causing judges and lawyers to behave properly in their roles. Ďakujem. Andrej, posledná otázka. Ja mám pocit, že na Slovensku tie jednotlivé profesie v rámci práva fungujú ako keby v takých neprehľadných bublinách, kde sa cítia tieto jednotlivé profesie veľmi komfortne, keďže verejnosť do nich príliš nevidí. A mám zároveň pocit, že bez toho, aby verejnosť a občianska spoločnosť vo všeobecnosti jednoducho poznala tie jednotlivé etické štandardy a kritériá, tak nebude vytvorený vôbec tlak na tie osoby, ktoré sa v bublinách nachádzajú. A jednoducho nebude sa verejnosť ani domáhať uplatňovania týchto pravidel. Čiže chcel by som sa spýtať, že ako by sa vlastne dalo, a možno, že aj poukázať nejaké príklady z praxe zo zahraničia, ako by sa dalo vybaviť verejnosť takouto schopnosťou požadovať uplatňovanie etických pravidiel, pretože jednoducho sa domnievam, že tá samočistiaca schopnosť v jednotlivých bublinách nie je dostatočná na to, aby tie profesie boli vykonávané v súlade s etickými štandardmi. Ďakujem. Ďakujem. Je to veľmi zaujímavá otázka. Napadol ma aj jeden konkrétny príklad. Telefonát kamaráta advokáta po pojednávaní, frustrovaný z toho, ako sa opätovne sudca k nemu správal na pojednávaní. A k tomu moje zistenia z etických kódexov o tom, ako sa sudcovia majú správať na pojednávaní, a moja osobná skúsenosť. A je to presne o tom, že ak ľudia zvonku bubliny, použijúc váš obraz, nevedia, aké sú možnosti, aké sú legitímne očakávania od ľudí vnútri bubliny, tak ten tlak prirodzene nevytvárajú. Čiže jedna možnosť je
o čo sa snaží treba aj via Iuris dávať von informácie, teda budeme to teraz robiť v súvislosti s tou publikáciou, aby napríklad v súvislosti so sudcami ľudia vedeli, aké môžu mať legitímne očakávania na ich správanie. A druhá vec, čo ma zaujala zo zahraničia zasa, je, že sudcovia samotní v súvislosti s tou klesajúcou dôveryhodnosťou, oni to cítia ako súčasť toho, že jednak príjmeme si vyššie štandardy správania a komunikujme to ako krok ústretovosti alebo dôvery voči občanom. Čiže aj nimi komunikované štandardy, nie len teda nejakými neziskovkami, ako u nás na Slovensku. Všetko. Ďakujem. Chce ešte niekto komentovať? Jim? You can. Very briefly, bubbles need to be transparent. We need to be able to see inside what's happening there. And so one part of any effort to improve ethics systems has to be public education. It has to be the possibility that the public knows what the standards are, knows what is possible, knows how to make a complaint, and knows what will happen when a complaint is made. And so good systems, and ours was not so good until the last 25 years on this front either, but good systems publish the results of inquiries by bar associations and complaints by individuals. They may not publish every complaint, but they publish the outcome of those that result in some kind of sanction. We need to have some transparency. Ďakujem. Ešte Maxov komentár. Naprosto souhlasím s tím, co říká, že myslím si, že v našem prostředí je pořád vidět ten nedostatek toho, že se vůbec nevede veřejný diskurs. Ani v rámci té profese, ani mezi právníky jako takovými, ani ve vztahu k veřejnosti. Takže možná kroky začít vůbec se o tom bavit třeba na právnických fakultách v rámci té profese, dělat o tom konference, pak to můžeme komunikovat vůči veřejnosti. Dokud není vlastně co té veřejnosti sdělit, to hrozně těžké. A ještě jedna poznámka o té prostupnosti. Velmi se mi líbí nápad, který se aplikoval v České republice, že vlastně v kárném senátu Nejvyššího správního soudu je onesložený tak, že vždycky tam jsou nějací zástupci té konkrétní profese, třeba exekutoru, ale pak tam jsou i zástupci ostatních profesí. A najednou jakoby dochází k tomu, že se konfrontují různá etická pravidla různých profesí, různé pohledy, takže to není to zapouzdření vůči venku, ale opravdu je to jako komunikace mezi různými profesemi. Děkujem. Já jsem se na úplný závěr dostal do etické dilemy, lebo zákon, teda moje slovo bolo, že už je posledná otázka a súčasne tu bola ešte prosba na veľmi zaujímavú a dôležitú otázku, tak som vymyslel právnické riešenie, dal som si ju napísať a vybavíme ju strašne rýchlo. Verejnosť teda chce etických právnikov, sudcov, prokurátorov. Chcú ich aj sami sudcovia, prokurátori, právnici? A čo robiť, ak im je to jedno? Mne sa zdá, že z časti sme na to odpovedali. V Kanade je odpoveď áno, chcú, a teda keď majú pocit, že verejnosť stráca dôveru v súdnictvo, pre nich je to signál, aha, musíme zvýšiť svoje etické štandardy. Odpoveď u nás alebo v iných krajinách neviem, ale zdá sa mi, že z časti sme sa aj dotkli. Ak nechcú a verejnosť chce, aby bubliny boli priehľadné, tak sa musí ozvať. Nech sa páči, nechávam ešte vám priestor okomentovať. Zuzka? Veľmi krátka reakcia. Ja mám pocit, že to je štandardné vnímanie etiky, alebo teda naznačuje tá otázka zo strany napríklad sudcov v tom, že prijať prísnejší kódex alebo špecifickejší kódex znamená ušiť si na seba ďalší bič. A je to podľa mňa veľmi, veľmi krivé alebo nesprávne vnímanie, pretože dobrý etický kódex znamená pre mňa ako príslušníka konkrétnej profesie aj predvídateľný priestor. Čiže to je niečo, čo aj slúži tej profesii samotnej. To nie je len niečo, čo ma má limitovať, ale niečo, čo môžem predvídať, za čo budem alebo nebudem sankcionovaný, v prípade, ak to zdravo funguje. Ja k tomu jenom dodám. Je to určite pravda, že jakoby tohle to může vyvolávat neochotu k tomu zpřísňovat ta pravidla. Myslím si, že tady je ještě jeden strašně důležitý aspekt, a to je arbitrárnost uplatňování těch pravidel. Pokud jsou ta profesně etická pravidla nastavená tak, že kdykoliv, kterýhokoliv příslušníka té profese, můžeme za něco potrestat, pak je to naprosto arbitrární a vidíme, že to, jak je to zneužitelné v konkrétních situacích. Takže ta pravidla opravdu musí být nastavená takovým způsobem, aby tam byl jasně definovaný ten prostor, který je v pořádku, a nebyl tam prostor pro jejich arbitrární zneužitelnou aplikaci vůči konkrétním nepohodlným jednotlivcům. Ďakujem. Lucka, nech se páči.
Ja len jednou vetou, pre mňa tá otázka znie aj tak, že či verejnosť, keď chce, či to de facto dá vôbec najavo, lebo či má vlastne pocit, že niečo, čo ona chce, či na tom skutočne záleží. A či ak na tom záleží, či má moc to presadiť. Ak nie je viera v to, že nejakú moc máme, tak proste potom nemá ako keby v istom zmysel sa ozvať. Hej? Aspoň nie v tom, že akože niečo to zmení. A otázka je, aspoň to preniesť do tej roviny, lebo ten zmysel, ktorý teda nie je, o tom hovorila, myslím, že Zuzana Lauková, keď hovorila na konci filmu Nemoc tretej emócie, hovorí, nemá to zmysel. Hej, a určite má v niečom pravdu, lebo hovorí, nemá to efekt. Nemá to efekt. Ale v tom druhom rade, že niečo má zmysel, je také autistické, že či má to zmysel pre mňa. Hej? A keď to má zmysel pre mňa, hoci aktuálne to nemá efekt, keď sa nájde takých viacero ľudí, tak myslím, že potom vznikne aj tá idea, že predsa len niečo sa dá. Že tá moc, že na tom skutočne, že niečo sa skutočne dá zmeniť. Ďakujem. A o záverečné slovo poprosím Jima Moliterna. So I think the answer to the question, at least in my experience, is that everywhere I have ever been, there are good lawyers and good judges who want there to be good, legitimate systems for lawyer and judicial ethics, carefully enforced, and raise public confidence. And in every place I've ever been, there are bad lawyers and bad judges who do not want that. And the good lawyers and judges need your support to help them become the ones who carry the day in the end and are able to make from the inside improvements in the systems for policing lawyer ethics and policing judicial ethics. They need your help, and if they get it and they're able to prevail, then improvements will happen. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem vám všetkým, že ste vydržali takto dlho tu s nami. Ďakujem panelistom všetkým za veľmi entuziastické vstupy, ktorými sa podelili o múdro, ktoré naabsorbovali počas svojej práce s nami. Ďakujem veľmi pekne Ondrejovi Starinskému a Elenke Bianchi a celej nadácii Otvorenej spoločnosti a týmu Eleny Bianchi na ambasáde Spojených štátov za umožnenie tejto debaty. A rozlúčim sa s vami pozvánkou na ďalšie face-to-face, ktoré bude 4. decembra o 6. tu a bude z časti celkom kompatibilné s tým, o čom sme sa bavili tu dnes. Bude o tom, ako môžu nové technológie posilňovať občianstvo a občiansku spoločnosť. Všetci ste pozvaní a ďakujem vám veľmi pekne ešte raz. Prajem vám príjemný večer. Dovidenia.